O tebe vieme, že ty máš rád také technické veci a keď je tu nejaký nový trend, tak do neho naskakuješ, možno sa povedať aj, že medzi prvými. Kedy si počul prvýkrát o kryptomenách? A kedy si vlastne do nich aj skočil, keď vôbec investuješ? Vieš čo, nejak zásadne som do toho neskočil. Ako sledujem to trošku tak jemne spovzdáli, ale nič také v zásade konkrétne. Sledoval som trošku ten príbeh tej kryptoburzy FTX, toho Sama Bankmana-Frieda, ten jeho príbeh som trošku sledoval. Ja som do kryptomien dal asi $300 cez Binance, ale neviem sa k tomu asi dostať, takže v zásade $300 je v úvodzovkách nič, takže nemám v tom. A aké je možné, že sa nevieš tomu dostať? Čo ja viem, vieš čo, ja neviem, mám pocit, že som zmenil telefón a neviem, či tú apku tam mám teraz, asi by som ju musel stiahnuť však a sa tak do toho nejak prihlásiť. Asi by som sa do toho vedel prihlásiť, ale nie je to nejaká téma dňa. Jasné. Dobre, ako ty považuješ tie kryptomeny? Čiže je to investícia, ktorá má budúcnosť? Nie som na toto odborník a nechcem ani byť ten, ktorý povie, že jasné, investujte, ani že neinvestujte, je to také nejaké osobné rozhodnutie. Ale viem, že minulý týždeň, alebo začiatkom tohto týždňa spoločnosť BlackRock kúpila strašne veľa bitcoinov a mám taký pocit, že to začína byť také, že aj takí tí major veľkí investori tomu začínajú trošku viac dôverovať. Ja neviem legislatívne, ako to je na Slovensku, v Európskej únii, alebo aj v Amerike, že vlastne nemám na to názor, lebo neviem ti povedať, že či by to bolo dobré, alebo či by to bolo zlé. Ja si osobne myslím, že určite v budúcnosti ako digitálna mena je niečo, čo v budúcnosti bude podľa môjho názoru úplne fungovať. Za akých podmienok a akým spôsobom, tak to je vec, ktorú ja neovládam a neviem sa k tomu ani vyjadriť. OK, super. A keby si mal vybrať, máš teraz voľných 100 000 eur, má si vybrať investíciu do nehnuteľnosti alebo do bitcoinu, čo by si vybral ty? Vieš, ja som asi konzervatívnejší, takže ja by som asi riešil nehnuteľnosť. Ale samozrejme, diverzifikácia je hrozne dôležitá, to je pojem, ktorý pri investovaní asi pozná každý človek, ktorý niekde zainvestoval nejaké peniaze. Takže chápem aj to, že áno, možno by som vyčlenil, tak ale za 100 000 si nič nekúpiš v zásade, hej. Nejaký taký počiatočný kapitál, ktorý ti môže pomôcť tej nehnuteľnosti. Áno, tak asi by som išiel by som konzervatívne nehnuteľnosť, ale je možné, že keby tých peňazí bolo trochu viac, tak by som začal rozmýšľať aj nad tým, že prečo nie ísť aj týmto smerom. Skúsiť niečo nové, hej. Čo ty považuješ za svoju najlepšiu investíciu v živote? Či finančnú, či proste skúsenosťami všeobecne, hocičo všetko? Asi pravdepodobne rodina, hej, že to je taká investícia, že do toho človek investuje čas, chuť a nejaké prostriedky na to, aby sme sa mali dobre a aby sme nejak fungovali, tak pre mňa to je asi najlepšia investícia. Investícia do času, ktorý je strávený s deckami, to je pre mňa v tej mojej pozícii asi tá najlepšia investícia. A potom, čo sa týka peňažnej investície, nie som investor, nie som nejaký zásadný investor, že mám toto. Mám nejaké drobné portfólio, skromné a ani neviem kde, čo, ako, takže to je asi moje investovanie. Niečo, aby bolo jasné. A ešte jedna vec ma zaujíma, čo je také tvoje životné motto, ktorým sa riadiš? A možno aj preto si tam, kde si. A čo by si, dajme tomu, odkázal aj mladým ľuďom, ktorí chcú niečo dosiahnuť v živote? No tak za všetkým je tvrdá robota, to je úplne jasné. Ale to je taká všeobecná pravda. Ja si osobne myslím, že, a tiež som to prevzal od človeka múdrejšieho, ako som ja, že si myslím, že slušnosť je najlepšia investícia. Že vlastne, keď človek robí veci slušne a poctivo, tak to v konečnom dôsledku je to, čo je dobré, správne a dostaneš sa ďalej so slušným prístupom, ako s nejakými širokými lakťami a s niečím, čo nie je úplne možno košer so všetkými pravidlami, či už zákonmi, alebo slušnosťou, morálkou, akokoľvek to človek môže nazvať. Tak podľa mňa slušnosť je, a je to hlavne, aj je to najlacnejšia investícia. Vieš, že vlastne to, že si slušný človek, tak to podľa môjho názoru ťa nič nestojí a môžete to z dlhodobého hľadiska dostať podľa mňa najďalej. Veľmi dobrá odpoveď. Naozaj, že slušnosť je najlacnejšia investícia. Keď sme sa bavili o investovaní, tak do toho by ľudia mali investovať. A keď do toho budú investovať, tak aj v tej krajine sa bude žiť trochu lepšie.
Veľmi pekne. A mám ešte jednu otázku. Keď aj napriek tomu, že to nesleduješ, čo si myslíš, aká bude cena Bitcoinu na rok 2025 alebo 2026? Neviem ti povedať, lebo ja neviem, aká je teraz, čo 70 000? Teraz je cez 100 000. Cez 100 000. No tak pamätám si Bitcoin, keď mal 60 000 a pamätám si, keď za 2 dní mal 20 000. To znamená, že hej, tá volatilita toho je celkom akože veľká. Takže neviem ti povedať, možno väčšia a možno aj oveľa nižšia. Jasné, ale neurobil si vtedy, že kúpil si na 60 a predal na 20, že? Ne. Neviem, či mám Bitcoin. Myslím, neviem, Ethereum. Takže máš krypto. Za $300, takže nemám nič, hej, v zásade. Takže tak. Dobre, ale tak keď si to kúpil už dávno, tak tá hodnota môže byť teraz úplne iná. No veď, ale to sa do tej aplikácie musím vedieť dostať, čo som sa zatiaľ nedostal, takže kašľať na to. Á, dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za to, čo si nám tu dal. A takto. Všetko dobré, Ďakujem.